Po predloženom víkende vitajte pri spravodajstve v slovenskom jazyku. Včera si celá krajina pripomenula 101. výročie prímeria v prvej svetovej vojne, keď Nemecko podpísalo kapituláciu. Pri pamätníku obrancov Belehradu v prvej svetovej vojne sa včera konal ústredný štátny ceremoniál kladenia vencov a vzdávania pocty na uctenie si tejto udalosti. Minister práce Zoran Djordjevič zdôraznil, že sa týmto vzdáva pocta všetkým, ktorí obetovali životy za svoju krajinu a za slobodu. Do Srbska. Táto vojna bola najväčšie zlo, ktoré dovtedy zasiahlo celú Európu a v ktorej bolo mobilizovaných 70 miliónov ľudí. Srbsko v prvej svetovej vojne stratilo viac ako 1 100 000 obyvateľov, čo vtedy predstavovalo 1/3 populácie krajiny. Vence na pamätník obrancom Belehradu položili aj primátor Belehradu Zoran Radojčić, tiež vysokí predstavitelia vojska Srbska, ako aj zahraniční veľvyslanci a konal sa tu kultúrno-umelecký program. Ghana ako 16. členský štát OSN stiahla svoje uznanie nezávislosti Kosova. Informovala o tom včera tlačová agentúra Tanjug. Je to veľký úspech pre politiku, ktorú presadzujeme v uplynulých 5 rokoch. Ide o pokračujúcu jasnú politiku, ktorá je plná flexibility a tolerancie, povedala premiérka Anna Brnabičová. Ghana sa v roku 2012 rozhodla uznať Kosovo za nezávislý a suverénny štát, čo viedlo k nastoleniu diplomatických vzťahov medzi týmito dvoma krajinami. Toto uznanie bolo podľa diplomatickej nóty Ghany v rozpore so záverečným aktom konferencie o bezpečnosti a spolupráci v Európe z roku 1975, ako aj s rezolúciou 1244 Bezpečnostnej rady OSN z roku 1999. Návrhom rozpočtu na rok 2020 štát vyčlení pre poľnohospodársky úsek 52 miliárd dinárov a dotácie nebudú nižšie ako 35 miliárd dinárov, čo je o 900 miliónov dinárov viac než v tomto roku. Minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič pre RTS povedal, že štátnu podporu dostanú všetci, ktorí doteraz mali právo, a dodal, že vytvoria aj osobitné opatrenia na podporu mladých poľnohospodárov, podporu organickej výroby a vinárov. Minister avizoval aj zvýšenie dotácií pre chovateľov dobytka, a to z 25 000 na 40 000 dinárov za kus dobytka. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič sa včera stretol s premiérkou vlády Dolného Rakúska Johanou Mikl-Leitnerovou, s ktorou rokovalo novej iniciatíve regionálnej spolupráce v oblasti ekonomiky. Na žiadosť predsedničky Mikl-Leitnerovej autonómna pokrajina Vojvodina bude v rokoch 2020 až 2022 predsedať Združeniu podunajských régií, čo je dobrou príležitosťou, aby sa v dôležitých oblastiach uskutočnili dodatočné kontakty a podporili zodpovedajúce iniciatívy, zdôraznil premiér Mirovič. Spolubesedníci sa shodli, že jednou zo spoločných priorít bude dunajská stratégia a otázky prepravy tovaru, ale aj zodpovedajúca modernizácia prepravy Dunajom. Včera sa v Bratislave skončil tradičný knižný veľtrh Biblioteka 2019. Na veľtrhu sa ako aj obvykle zúčastnili aj vydavatelia z našej krajiny. Boli tu predstavené knižné tituly, ktoré vyšli v Slovenskom vydavateľskom centre aj v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov. Ďalej napríklad kniha Kultúrny potenciál Slovákov v Srieme autorov Jaroslava Čukana a Borisa Michalíka a tiež kniha Rozprávok Maui od zberateľky Kataríny Mosnákovej Bagľašovej. Predstavili tu aj preklad básni do činy slovenského básnika Miroslava Bielika. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny usporiadala prezentáciu najnovších učebníc slovenčiny s multimediálnymi dodatkami pre školy s vyučovacím jazykom slovenským v Srbsku, ktorú mala na starosti koordinátorka výboru pre vzdelávanie a členka výkonnej rady Svetlana Zolňanová. Tiež boli predstavené novinky z vydavateľskej produkcie miestneho odboru Matice slovenskej Petrovec, ktorú mala na starosti predsedníčka Katarína Melegová. Slováci zo Srbska môžu byť teda hrdí, že aj na najznámejšom slovenskom veľtrhu mali čo ponúknuť. Termín zaplatenia poslednej splátky tohtoročnej dane z nehnuteľnosti je do štvrtka 14. novembra. Táto daň z nehnuteľnosti sa platí kvartálne, a to do 45. dňa od začiatku štvrť roka. Splátky sa teda vyplácajú hlavne do 15. v mesiacoch február, máj, august a november. Za každý deň omeškania s platením dane platí daňový poplatník úrok z omeškania vo výške 11%. Za neplatenie tejto dane hrozí pokuta 5 000 dinárov.
Angelina Josičová, členka staropazovského združenia paraplegikov Fruška Hora Sriem, sa stala šampiónkou pohára osôb s invaliditou Srbska v streľbe. Josičová premohla tvrdú konkurenciu súperiek zo Šapca, Smedereva, Belehradu, Nového Sadu, Zreňaninu a Jagodiny a po tretíkrát si osvojila prvé miesto, kým celkovo združenie skončilo na 5. mieste. Finále pohára v streľbe zo vzduchovky sa konalo včera na strelnici v Novom Sade. Domácim hostiteľom bol zväz paraplegikov a kvadraplegikov Vojvodiny. V súťažnej sezóne v roku 2020 šachový klub Mladosť z Novej Pazovy bude súťažiť v rámci prvej ligy Srbska v skupine Vojvodina. Toto historické prebojovanie sa do prvej ligy sa udialo pred pár dňami na súťaži druhej ligy v Kovačici, kde šachisti Mladosti z Novej Pazovy zaznamenali 7 víťazstiev a 4 remízy a na konte nemali ani jednu prehru. Šachový klub Mladosť oslávi v decembri 65 rokov od založenia a toto pekné jubileum oslávia v rámci 15. Nikoldanovského šachového turnaja. Na zajtra meteorológovia predpovedajú oblačné počasie len s krátkými slnečnými intervalmi a skoro ráno je dokonca možný aj slabší dážď. Denné teploty od 16 do 23 stupňov a vietor zafúka z juhovýchodu. Ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes gratulujeme svetoplukom, zajtra má meniny Ľutobor. Na dnes sa už s vami lúčime, prihlásime sa opäť zajtra, dovtedy sa majte pekne.